Neuveríš, čo sa stalo, keď som 30 dní postoval každý deň na úplne nových profiloch na sociálnych sieťach. Chcel som si totiž to overiť jednu zásadnú vec. Dá sa ešte aj dnes raz na sociálnych sieťach čisto organicky? Úplne bez platenej reklamy a od nuly? Tak som si založil úplne nové účty na Instagrame, TikToku, YouTube a dokonca aj na Facebooku. Začínal som s 0 followermi a 0 príspevkami. A potom som sa do toho pustil naplno. Každý jeden deň som konzistentne pridával nový obsah. A aké boli výsledky po tom prvom mesiaci? Poďme sa na ne pozrieť. Na Instagrame sa mi podarilo získať celkom pekných 300 followerov a videá mali cez 35 000 pozretí. To je celkom slušný štart. Potom prišiel TikTok a ten ma fakt prekvapil. Nazbieral som tam 700 followerov a videá dosiahli masívnych 220 000 videní. To bolo naozaj wow. YouTube Shorts sa rozbiehajú trochu pomalšie, mám tam 28 odberateľov, ale aj tak slušných 23 000 pozretí videí. Určite tam vidím potenciál do budúcna. No a potom je tu Facebook. Povedzme si úprimne, tam je ešte veľa práce predo mnou, pribudli mi 3 statoční followery a obsah mal len 239 pozretí. Ale teraz prichádza to najdôležitejšie zistenie. Keď to všetko spočítam, za jediný mesiac som dosiahol takmer 280 000 pozretí. A viete, čo je na to najlepšie? Nedal som do platenej reklamy ani jedno jediné euro. Všetko bola čistá organika, len vďaka pravidelnosti a konzistentnosti. Takže toto je dôkaz, že to naozaj ide. Samozrejme, toto bol len prvý mesiac môjho experimentu. Teraz idem pokračovať a púšťam sa do ďalších 30 dní. Som naozaj veľmi zvedavý, kam sa tie čísla posunú tentokrát. Chceš aj ty vidieť, či sa mi podarí prekonať tieto výsledky? A možno pritom pochytiť nejaké užitočné tipy aj pre tvoj vlastný rast na sociálnych sieťach? Ak áno, tak neváhaj a klikni na tlačidlo sledovať a poďme do toho spolu.